Mrkvová polievka s koriandrom. Potrebujeme mrkvu, ktorú si nastrúhame, aby sa nám rýchlejšie uvarila. Hodíme tam jeden zemiak, pridáme pomarančovú šťavu. Na ochutenie použijeme koriander mletý, ale aj čerstvý. A keďže máme fenikel, ešte sme ho nepoužili a práve do mrkvovej polievky si myslíme, že by sa mohol hodiť, tak uvidíme, čo to spraví. Každopádne toto použijeme určite. Idem strúhať mrkvu a potrebujem pomocné ruky. Takto? Mrkvovú polievku si po uvarení rozmixujeme a pridáme tam koriander. Rozmixujeme teda úplne všetko, čo sme uvarili, lebo to bude krémová mrkvová polievka. Takže ideme mixovať a potrebujem